Ivan, počkaj. Pozor. Ivan. Ale človek je otraz. Rozchod! Ivan, sadni si. No. Sadaj. Sadaj. Normálne si sadni. No piči, sadni si. Rozchod. Som nebol hlavou opatník. Ale prečo si jebol hlavu opätník? Čo? Lebo tu neboli moji kamaráti, ktorí ma zachránili. Ale kam do piče si išiel pred svojimi kamarátmi? Na chauze. Ale musíš trošku vydržať. Ježišmária. Je to akože otvorená rana? Hej, baby. No, skús, buzerante. Kde to má? No, je to na takých 10 štychov. 63 štychov. Takže si to drž. Máš to normálne rozčasnutú lebeniu. Hej? Nemáš leukoplast alebo niečo? Čím to môžeme zatiaľ stabilizovať? Ne, stabilizovat, len človeku dostať do místa. Nie, to... Hlavne zmiznite odtiaľ to do piče. On nemôže ísť na bicykle. Nemôže ísť na bicykle. Jasné, že nemôže ísť na bicykle. To je samozrejme. Ivan, ale kto s tým pôjde, hej? Ideme žrebovať, alebo čo? Choďte už do piče všetci. Ale počkaj Ivan. Prečo si nám ušiel? Anton Bruno, ktorý je teraz na záchode. Ale keď ty mal ostať hore. Ne, ja som ho zobral, vy kokoti, však ja som nehal lebo som tam nehal svoj pojebaný bicykel. Nehajte tak, ako... To oznámiš, aby tam nešla ona s autom teraz. Jebna, hádam nepôjde za ním do nemocnice, pôjde radšej do... Prišla záchranka hore, tak príde aj... A kam ten bike pôjde? K tebe domov? Ale bicykel zoberiem ja domov, na bicykel sa vycrme.